Čaute, ja som Freak a ja vás vítam u môjho ďalšieho nového videa. Predom pohovorím, toto video vôbec nebude ani zábavné, ale bude plné skúseností a možno sa ti to niekedy bude hodiť, keď budeš v budúcnosti kupovať auto. Väčšina z vás vie, že mám vodičák, už pomaly 2 roky budem mať vodičky a vlastne pred nejakou dobou, konkrétne asi pred mesiacom aj pol, som sa rozhodol kúpiť auto. Toto videjko si nezabudni pozrieť do konca, lebo je to veľmi dôležité, aby si o tom vedel, nezabudni to aj zdieľať človeku, možno niekoho poznáš, ktorý si bude práve teraz kupovať auto, tak aby si to mal takéto veci bacha, lebo ja som sa extrémne popálil. Samozrejme daj like, veľmi mi tým pomôžeš, možno napísať nejaký pekný komentár a nebudem zdržiavať a my sa do toho môžeme pustiť. Na začiatok si povedzme nejaké informácie, nejaké začiatočné informácie. Ja som držiteľ vodičského oprávnenia už pomaly 2 roky a takého 3/4 roku som sa rozhodoval, že si poviem konečne kúpiť nejaké prvé auto. Rozhodoval som sa medzi viacerými, ale nakoniec som sa rozhodol si kúpiť tohto Passata. Našiel som ho na jednom bazáre a veľmi sa mi páčil aj interiér toho auta, aj ako to auto vyzerá, aj ten výkon toho auta. Pre autičkarov je to 2.0 turbodiesel so silou motora 103 kW, takže 140 koní. Je to auto, ktoré není ani pomalé, ale zároveň ani nejaké ako nabúchané, rýchle, silné auto. Chcel som auto, ktoré by mi slúžilo nejakú dobu, keďže momentálne študujem, chodím stovky kilometrov do školy, takže by sa mi hodilo nejaké auto mať, lebo chodiť verejnou dopravou je podľa mňa úplne na hovno. Väčšinou mi ujde autobus, ujde vlak, takže je to také ťažké pre mňa. Teraz momentálne tam, kde chodím, tak aj prerábajú väčšinu aj kolajníc, aj ciest, takže ísť autobusom alebo vlakom je dosť nepohodlné. A rozhodol som sa teda, že si kúpim auto, aby som sa týmto veciam nejako vyhol alebo tak. Takže sa písal deň 21.9.2024 a ja som prišiel do bazáru si kúpiť toto auto. Nebudeme tu hovoriť nič konkrétne o nejakých cenách. Bolo to auto, ktoré bolo veľmi výhodné na kúpu, čo som sa dosť čudoval. A na stránke napísali, že nemá skryté vady, že je v poriadku, že kilometre, ktoré tam sú, tak sedia. Kilometrov nebolo ani málo, ale zároveň za ani veľa, takže bolo to úplne v pohode. Inak by the way, pre všetkých kilometre nerozhodujú o kvalite vozidla. Na to pozor. Nikdy sa nerozhodujte podľa kilometrov, ale podľa toho, ako sa o to ten minulý majiteľ staral. Ako to často servisoval a tak ďalej. Práve o toto som sa aj popálil. A dosť dobre. 21.9.2024 som teda auto kúpil, podpísal som kúpnu zmluvu, všetky podobné veci a auto som si prevzal, zaplatil som peniaze a išiel som domov. Zo začiatku tomu autu nebolo absolútne nič. Auto fungovalo ako malo, sem tam mi hrabkalo, ale to som nejako neriešil, ale vedel som, že do toho auta budem musieť nejakú časť investovať, pretože takú dobrú cenu, čo mi dali, to sa proste nestáva každý deň. Zobral som si ho teda domov, to bola sobota a v nedeľu som išiel na internát. Väčšinou chodím v pondelok ráno, lebo mi celkom dobre idú spoje autobusové, ale keďže som mal auto, tak som sa rozhodol, že dobre, chcem sa prespať, takže pôjdem aj autom, keďže autom to mám okolo hodinu, aj pol hodinu, aj 3/4. Takže bolo to pre mňa aj výhodné a nemusel som stávať o 4 ráno, ako vždycky, keď chodím autobusom. Okolo 7 som sa teda vybral na cesty s tým, že zatiaľ to išlo úplne v pohode, nič nejaké komplikované. Ale naraz mi asi po 40 kilometroch začalo písať problém s chladiacou kvapalinou. Pre ľudí, ktorí sa tak moc nevyznajú do aut, chladiaca kvapalina je kvapalina, ktorá ochladzuje celý motor skrz chladiaci systém. Pokiaľ tam máte nedostatok chladiacej kvapaliny, motor sa vám môže nebezpečne prehrievať, pretože vlastne ten motor nemá čo chladiť a jediné, čo ho môže chladiť, je prídavný ventilátor, ktorý však nemá takú silu, aby dokázal motor ochladiť a zároveň jeho väčšinová úloha je chladiť tú chladiacu kvapalinu samú. Takže ventilátor by mi bol v tomto prípade úplne na hovno. Musel som teda zastaviť, pozrieť sa, čo sa vlastne deje a otvoril som expanznú nádržku a zistil som, že tam není žiadna chladiaca kvapalina. Nič, ani duto, nič, všetko mi zmizlo, tak som sa rozhodol, dobre, som v prdeli. Ja som vtedy nemal žiadnu ani destilovanú vodu, ktorú môžete do toho naliať a nemal som ani G12, čo je v podstate tá špeciálna chladiaca kvapalina, ktorá sa dáva do motora. Takže som sa rozhodol, že zavolám svojim spolužiakom, aby mi kúpili nejakú destilovanú vodu a prišli po mňa, aby mi ju dali. Nebolo to už nejako ďaleko, ale zároveň nebolo ani nejako skoro, takže mi to prišlo celkom sprosté odo mňa, ale povedali mi, že OK, hneď idú, kúpia a idú za mnou, čo som bol veľmi, veľmi vďačný a doteraz im za to ďakujem. Lebo bez nich by som bol celkom rytí. Dolial som teda túto chladiacu kvapalinu do expanznej nádržky. Čo sa nestalo, tá expanzná nádržka bola znova prázdna. Dolial som to tam a bolo to prázdne. Takže som to OK. Dolial som to znova, bolo to prázdne. A znova som to dolial a zase to bolo prázdne. Tak som si povedal, to je nejaké divné. Naraz keď som pridal, lebo som išiel do jednotky a už som proste chcel ísť na ten intrak, už som to nemal ďaleko, nejakých 10 km a išiel mi extrémne veľký biely dym z výfuku. Normálne to boli mraky bieleho dymu. To ste nevideli. Došiel som teda na internát s tým, že mi opäť stále, ale stále blikala taká kontrolka, že nemám chladiacu kvapalinu, alebo že sa motor prehrieva. Vlastne táto kontrolka má viac
veci, na ktoré sa ukazuje, ale väčšinou je to problém s chladiacou kvapalinou. Ja som teda iš zašiel ku škole úplne v pohode, motor sa neprehrieval ani nič. Otvoril som motor, otvoril som expanznú nádržku a nemal som tam znova žiadnu vodu. Potom mi napadlo, pozriem sa na schvál do oleja. Ani neviem, prečo mi to napadlo, ale viem, že moji spolužiaci povedali, alebo teda moji dvaja spolužiaci, ktorí sa celkom vyznajú do aut, že môže mať prasknutú hlavu. A prasknutá hlava sa vlastne preukazuje tým, že môže mať biely dym z výfuku a chladiacu kvapalinu v oleji. Ak neviete, čo to znamená mať chladiacu kvapalinu v oleji, tak to vôbec nie je nič dobré. Je tu každopádne veľa cudzých pojmov, ale snažím sa vám to nejako vysvetliť, tak aby ste to pochopili a pokiaľ máte auto, tak to aj skontrolovať, pretože naozaj je to veľmi nebezpečné, keď máte poškodenú hlavu. Otvoril som teda olejovú nádržku a mal som tam čo? Chladiacu kvapalinu. Videl som takú bielu, hnusnú emulziu, nejakú vanilkovú a hneď som vedel, že OK, to je koniec vybavené. Zabudol som dodať, že som bol ešte celkom chorý, takže vlastne v pondelok na druhý deň som išiel do školy a po škole som išiel preč s tým autom. Ale domov som nedošiel. Stalo sa totiž to, že mi začalo písať asi 4 varovné nejaké veci, nejaké značky a začal sa mi motor extrémne prehrievať. Mal som 90 stupňov, čo pokiaľ neviete, 90 stupňov je normálna prevádzková teplota motora, takže to je úplne v pohode. Ale naraz sa mi začala zdvíhať teplota na 110 a 120 stupňov. A vtedy som už zastavil a povedal som, ja nedojdem. Takže sme zavolali odťahovku a odťahovka musela odtiahnuť 112 km preč. Ku môjmu mechanikovi, aby to sa na to pozrel a aby to mohol opraviť. Ako som vravel, v tomto videu nebudú žiadne nejaké určité ceny, ale bolo to fakt drahé. Ale budíš, zaplatil som to a išlo auto k mechanikovi, kde mi mechanik následne povedal, že je prasknutá hlava valcov. Nebudem vám to samozrejme popisovať, čo je to hlava valcov, ako funguje a aký je vlastne účel v motore. Poviem vám však, že prasknutá hlava valcov je pekná somarina. A je to veľmi, ale veľmi vážna vec. Preskočíme také 2-3 týždne dopredu, kedy mechanik opravil túto hlavu a zistila sa veľmi, veľmi nepríjemná vec, ktorú som zistil iba prednedávnom. A to je to, že mám poškodený blok motora. Vlastne medzi týmito situáciami som ešte volal s konateľom tej firmy, odkiaľ som kupoval toto auto a on mi povedal, alebo mi neustále tvrdil, že je poškodený výmenník oleja a že treba to proste vymeniť, ale potom sa mechanik môj doslova nasral, pretože on povedal, že ten výmenník oleja, ktorý má vlastne za úlohu chladiť olej, tak on ho obíšiel, odpojil a tým pádom to není výmenníkom, ale blokom motora. Čo to znamená pre mňa? To znamená, že som si kúpil auto, ktoré je v podstate na odpis. Pretože pokiaľ máte poškodený blok motora, automaticky máte poškodený motor a musíte motor vymeniť. A inak, dámy a páni, chcem dodať, že ja som na tom aute, mám ho teraz momentálne skoro 2 mesiace, na tom aute som bol 3-krát. 3-krát som bol na tom aute, mám ho 2 mesiace pomaly. Pokiaľ by som to mal nejakých ľudí, ktorí mi povedia, no ale pozri sa do zmluvy, tam to bude napísané nejaké veci o skrytých vadách. Nie, není tam nič napísané o tom. Ten konateľ alebo ten predajca toho auta mi nepovedal nič o tom, že by som mal nejaké skryté vady alebo niečo na tom aute. Alebo niečo, čo by on nevedel. Takže v podstate neupozornil ma na to, že to auto má skryté vady. Budíš, ja som opravil hlavu valcov, dal som za to naozaj veľmi veľa peňazí. Ale nakoniec sa zistilo, že mám teda prasknutú vložku v bloku motora, alebo samotný blok motora je poškodený. A to už je naozaj veľmi veľká chyba, ktorá si žiada okamžitú výmenu celého motora. A to je naozaj veľmi finančne náročné, je to veľmi drahé. A zároveň je to zbytočná robota, pretože to auto ani už podľa mňa nebude mať takú hodnotu, keď ho opravím, teda vysvetlím, lebo teraz som to asi to povedal. Ja som to auto kupoval za nejakú cenu. A do tých oprav, keby som ešte opravil motor, tak vlastne dám viac peniazy za tie opravy, ako za to auto samotné. A ja si myslím, že to tým pádom neoplatí. Toto som povedal samozrejme aj mechanikovi a mechanik povedal, že mám zavolať tomu konateľovi, tomu majiteľovi tej firmy, toho bazáru, aby som mu povedal, že dobre, máme dve možnosti. Buď vrátim mu auto a vrátim mi tie peniažky, čo som mu teda dal za to auto, alebo druhá vec, že mi zaplatí nový motor aj s výmenou a tým pádom si budeme kvít, lebo on mi zaplatí opravu aj ten motor a už o mne nikdy nebude počuť, lebo to auto už bude v poriadku. No a ako to môžem povedať slušne, konateľ ma poslal do piči. A to doslova. Povedal mi tieto dve veci. Mám mu spísať reklamáciu, normálne reklamáciu mám poslať poštou, on to podpíše a pokiaľ to nepodpíše, tak ho mám zažalovať. Kamo, ja idem maturovať tento rok, nestíham ani nič, nestíham sa ostrihať a typek mi povie, že ho mám zažalovať. Ja nestíham. Ja som mu hneď povedal, že takéto veci vôbec nechcem riešiť súdom, že proste nemám na to ani čas, ani náladu, on povedal to isté. Normálne im povedal, hej, ja to tiež nemám čas riešiť takto cez súdy, mohli by sme sa normálne dohodnúť, ale však uvidíme, či to pôjde cez súd. Tak na čo to chceš tak riešiť, ty dement? Inak, aby si sa nikto nehádal, tak ja som bol k nemu vždycky slušný, aj on ku mne, hej. To bola slušná komunikácia medzi nami, to nebolo takto, že som povedal, že je dement. Aj keď som to už myslel. Ale povedal mi len tak, že tak ma zažalujte. Ale sám som povedal, že proste, ako som vravel, proste ja nemám na to čas, on povedal, že to tiež nemá čas.
No tak som povedal, dobre, tak reklamáciu spíšem, pošlem vám ju, vy ju prosím podpíšte, že mi zaplatíte nový motor, lebo on to auto nechce. On mi povedal sám, ja to auto nechcem. Dobre, tak mi zaplatíte nový motor a nebudete ho mať a ja budem mať aspoň auto. Momentálne toto video natáčam 3.11.2024 a ja reklamáciu podávam 4.11. Takže 4.11. mu idem poslať ten dopis, ktorý vlastne mu príde a uvidíme, ako na to odpíše. Samozrejme, toto bude ďalšie video z toho bude, ako to nakoniec dopadne. No a teda rekapitulácia tohto videa. Takže, kúpil som si auto, ktoré fungovalo jeden deň, ani to nie. Zrazilo ma v Banskej Bystrici, normálne ma zradilo, mi pesťou do brucha dalo. Tak som musel volať odťahovku. Odťahovka prišla do mesta, kde má mechanika. Mechanik to auto musel opravovať 3 týždne, lebo nevedel, čo s tým motorom je. Nakoniec vymenil hlavu valcov, tesnenia pod hlavou, všetky tesnenia, vymenil termostaty, vymenil veci ostatné, neviem až čo tam je, strašne toho veľa vymenil. Zaplatil som naozaj stovky eur. Nakoniec som s tým autom znova odišiel, zistil som, že je olej v expansnej nádržke, čo znamená, že máte poškodený blok motora a tým pádom som vlastne skončil. Zaplatil som peniaze za opravu, ktoré boli zbytočné, pretože vlastne je poškodený blok motora. A čo som ja, milionár? Veď ja som tiež iba študent. Auto som dal teda mechanikovi naspäť, on mi teda povedal, že je poškodený blok motora. Auto je teraz momentálne u mojej maminy a ja idem podávať reklamáciu na toho pána a pokiaľ ho nepodpíše, ideme na súd. Takže zahráme sa na takú miernu súdnu sieň. Wow, teším sa, strašne sa teším. Teraz idú každopádne tie rady pre vás, pokiaľ si budete kupovať nejaké auto, tak si skontrolujte vozidlo. A poviem vám presne, čo skontrolovať. Poprvé, či nejde nejaký dym z výfuku. To je najviac známa vada. Pokiaľ ide hociaký dym z výfuku, nenechajte si nahovoriť, že ten dym je normálny. Žiadny dym z výfuku nie je normálny. Keď vám ide čierny, modrý alebo biely dym, je to proste zlé a treba sa toho majiteľa toho auta spýtať, prečo ide ten dym. Skontrolujte si kvapaliny vo vozidle, najdôležitejšie je olej a chladiaca kvapalina. Pokiaľ otvoríte tú nádržku a nebude tam ani buď olej alebo chladiaca kvapalina, niečo není v poriadku. Doplňte ju, uvidíte. Nekúpujte to vozidlo predom. To, že pôjdete na skúšobnú jazdu je úplne super, lebo vlastne na skúšobnej jazde zistíte všetky vlastnosti vozidla. Ale naozaj, sadnite si za volant, pridávajte plyn, brzdite, aby ste zistili, či sú v poriadku brzdové platničky, čiže auto dobre brzdí, či je dobrý motor, že či auto krásne svižne pridáva, pokiaľ to napríklad ako ja mám 2.0 turbodiesel, hej, tak ten by mal ísť svižne. Alebo ten problém, že napríklad kúsok hrčal, ale to je v poriadku, to môže byť kľudne aj triska, ktorá sa dá ľahko opraviť za nejakých 60 eur, hej, to je najmenej. Ale na to pozor, pokiaľ zase auto nepôjde normálne, tak sa treba spýtať toho majiteľa auta, prečo to nejde, čo sa tam vlastne stalo. Ďalšiu vec, ktorú si treba pozrieť, je hrdza. Ale nehovorím o hrdzi napríklad na dverách. Pokiaľ máte staršie auto a idete si ho kúpiť, tak je jasné, že už nejaká hrdza tam byť môže. Ale hrdzu pod podvozkom vozidla. No aj podvozok si pozrite, alebo pod motorom a pokiaľ je tam hrdza, nekupujte to auto. To není dobré, keď tam je hrdza. Naozaj to není dobré a nekupujte to auto vtedy. Zároveň ďalšie doporučenie, pokiaľ vám ukáže majiteľ papiere a vy tam budete mať napísané, že má auto DPF filter, čo sú vlastne filtre kvôli regulácii Európskej únie, tak sa pozrite na schvál do výfuku a dajte takto prst a prejdite si prstom po tom výfuku. A pokiaľ budete mať na tom extrémne veľa čiernoty, to sa volá sadza, tak sa opýtajte majiteľa, je ten DPF filter v poriadku? Pretože je možné, že DPF filter nefunguje správne. A to sa taktiež nedoplatíte, lebo to je okolo 600-700 eur za výmenu DPF filtra. Takže je dôležité sa pozrieť na toto, pretože pokiaľ máte DPF filter a máte ho poškodený, tak vaše auto neprejde STKčkou. Teda STKčkou možno prejde, emisnou neprejde. Emisná je taktiež dôležitá, pokiaľ máte porušený DPF filter a auto vám extrémne vydáva tej emisie, ten čierny hnusný dym, alebo hociaký dym iný, proste veľmi veľa splodín, tak vám auto proste neprejde STKčkou. Takže je dôležité si pozrieť toto. Samozrejme ďalšie veci, to je už pri tom šoférovaní, že budete takto krútiť volantom, aby ste zistili, ako je geometria vozidla a však ďalej. Či sa vám dobre samozrejme ide, pretože samozrejme ide o to, že keď si kúpite auto, aby vám išlo dobre, aby ste s ním boli spokojní, ale zároveň aby bolo dobre. Aby nebolo pokazené. Nezabudnite si každopádne aj vypýtať VIN číslo, to je výrobné číslo vozidla, a napísať si ho do nejakej stránky, kde sa preveruje vinko. To si ľahko nájdete na internete, reálne to stojí okolo 7 eur, ale naozaj sa dozviete veľmi veľa vecí. Kilometre reálne, no reálne, mali by tam byť reálne, hej. Či to auto bolo niekedy búrané, odkiaľ je to auto, či je za Slovenska, alebo či je vyrobené v Nemecku a potom dovezené. Pokiaľ je auto dovezené, tak je aj drahší prepis, takže je to všetko také divné v tomto. Takže naozaj vinko si vypýtajte, je to dobrá vec si skontrolovať vinko, pretože budete vedieť ďalšie veci o tom aute. Dámy a páni, pre túto prvú časť tohto storytimeu to bude samozrejme všetko. Ďalšiu časť storytimeu tohto budem natáčať až keď budem vedieť verdikt od toho konateľa, či teda sa uznáva reklamácia,
alebo že či ideme na súd. A na súd sa mi fakt nechce ísť, takže prosím, nech to je normálne. Prosím. Dám vám teda o všetkom vedieť, ale preto, aby ste to neprepásli, tak nezabudnite hodiť odber aj so zvončekom, aby ste nezabudli, alebo aby ste boli upozornení, keď vidíte toto video. Nezabudnite sa pozrieť moje ďalšie videá. Meno je Freak a čaute.